Dnes si povieme, akým spôsobom používať zápisy v knihe chovu a držby chráneného živočícha, chráneného exemplára, v tomto prípade samozrejme pijavica lekárska. Keď si dáte našu stránku pijavicalekarske.sk, tak v článkoch a zaujímavostiach je článok, ktorý sa volá Evidencia chráneného živočícha Hirudomedicinalis, kde je podrobne vysvetlené, o akú problematiku ide, čoho sa to týka, koho sa to týka a prečo sa to vlastne všetko deje. Keď si ho otvoríte, tak sa vám tu objaví kompletný text ohľadom evidencie chráneného živočícha. Táto povinnosť evidencie chránených živočíchov vychádza zo zákona ohľadom chránených živočíchov, kde držba chráneného exemplára, chráneného živočíka podlieha určitej evidencii a tu si teraz ukážeme, akým spôsobom je treba robiť. Máte tu uvedené konkrétne zákony, konkrétne paragrafy v súvislosti s CITES a v súvislosti Slovenskou inšpekciou životného prostredia. Je tu podrobne vysvetlené, prečo sa tieto veci dejú a čoho sa to týkajú. Okrem všetkých týchto informácií, ktoré sú tu podrobne uvedené, máte možnosť si celý tento manuál stiahnuť ako PDF-ko a zároveň na úplne každej stránke, keď pôjdete na úplný spodok každej stránky a podstránky, tak to takisto nájdete prekryt priamo na túto evidenciu chráneného živočícha. Takže môžete si podrobne tieto informácie prejsť, preštudovať. Nie je to nič zložitého, nie je to nič komplikovaného. Jednoducho je to len záležitosť, ktorú treba proste urobiť, lebo si to naše úrady vyžadujú. Teraz sme už priamo v tabuľke, v excelovskej tabuľke, ktorá sa týka priamo knihy chovu a držby a skladový sumár pijavice lekárskej. Túto tabuľku, keď budete potrebovať alebo budete chcieť, tak si ju môžete vyžiadať u nás mailom, prípadne cez Facebook a následne po konzultácii vám ju veľmi rád poskytneme k držbe a k manipulácii. Sú tu vypísané určité polička, teda je to kniha chovu držby, skladový sumár, druh vedecké meno, je to Hirudo verbena alebo Hirudo medicinalis, ktorý je zaradený do chránenej skupiny B. Evidenčné číslo držiteľa vy nepotrebujete, toto Slovenská inšpekcia životného prostredia nevyžaduje po vás, ani to nie je nutné už v dnešnej dobe. Držiteľ, tam si uvediete svoje meno. Pokiaľ ste firma, tak si tam uvediete firmu. Pokiaľ ste súkromná osoba, tak si tam uvediete súkromné meno. Napríklad Peter Mrkvička. A tým pádom budeme si ukazovať zápis v prípade tohto vymysleného mena Petra Mrkvičku. Máme tu potom dva také stĺpce, ktoré sa volá nadobudnutie, kde si zapisujeme spôsob nadobudnutia pijavíc lekárskych a v druhom stĺpci vypisujeme vyradenie z evidencie tohto živočícha. Tu v tejto kolónke budeme zapisovať zostatok pijavíc, ktoré aktuálne máme na sklade. Najprv si uvedieme spôsoby nadobudnutia. Takže tam je poradové číslo, nie je nevyhnutné vypisovať. Môžete kvôli vašej prehľadnosti, ale nie je to nevyhnutné. Takže môžeme ísť kľudne dátumom. Napríklad 1.1.2018 spôsob nadobudnutia napíšeme dar a počet kusov, poviem príklad, 50 kusov.
Do poznámky napíšeme od koho a zároveň musíme mať darovaciu listinu. Nestačí napísať dar, ale musíte mať darovaciu listinu od tej konkrétnej osoby alebo od tej konkrétnej firmy, od ktorej ste tento dar takýmto spôsobom získali. Takže si tým sem napíšeme, že som to dostal darované od Zdena Mrkvičku. Bytom Malacký 45 a to je v podstate celé. Je dôležité, aby ste vždy mali zaznačené, tie pijavice máte. To znamená, nestačí iba napísané, poviem, že firma, alebo že pán Mrkvička, musí tam byť celé meno tohto človeka a musí tam byť adresa tohto človeka. Nemáte povinnosť viesť telefónne číslo, mailovú adresu a smerové číslo si viete hocikedy pozrieť na internete, takže to si tam tiež nemusíte zapisovať. Ale adresu a meno je nutné, aby ste mali. Zostatok tým pádom v tej chvíli na sklade je 50 kusov. Iný spôsob nadobudnutia je 10.1.2018, že ste tieto pijavice zdedili. Napíšeme 10 kusov. Takže to je tiež spôsob, akým spôsobom tie pijavice môžete nadobudnúť, to znamená dedičstvo. A poznačíte si teda 10 kusov. Znova si zapíšete, po kom ste to zdedili. Môžete si dať, čo ja viem, do poznámky, že detko, jeho meno, Filip Mrkvička, a tiež bytom Malacký. Nejaká ulica, číslo domu 25. Takže okrem toho, že si to takýmto spôsobom zapíšete, tak musíte mať znova nejakú listinu od notára alebo od nejakého advokáta, že ste teda, že prebehlo nejaké dedické konanie a že ste zdedili tie pijavice. 50 plus 10 je 60 kusov, takže do zostatku si napíšem, že mám spolu 60 kusov. Ďalší spôsob, ako pijavice môžete nadobudnúť, je 20.1.2018 a je to kúpa. Kúpa, kúpili ste 20 pijavíc, tak si poznačíte firma Altechniky SRO, poznačíte si tam adresu . Ostatné údaje sú dohľadateľné na internete, takže s tými sa nemusíte trápiť. Takže ak máte kúpené od súkromnej osoby, napíšete meno, adresu súkromnej osoby. Ak to máte od firmy, tak napíšete firmu. Tu do poznámky si následne môžete poznačiť, že či to bol bloček, alebo či to bola faktúra. Ďalší spôsob, ako pijavice môžete nadobudnúť, je 30.1.2018 a je to chov. Dochovali ste si ďalších 20 kusov pijavíc, tak si to poznačíte. Poznámka vlastná produkcia, čo je jasné už z toho prvého, čo je to teda chov, 20 kusov. A spolu 60 plus 20 je 80 a plus ďalších 20 je rovných 100 kusov. Takže toto
je jednoducho spôsob, akým spôsobom ste nadobudli tie pijavice. Iné spôsoby nie sú, lebo v prípade, že by ste tie pijavice našli niekde, tak ich máte odovzdať na príslušné úrady a pokiaľ by ste ich našli niekde v prírode, nejakom potoku alebo nejakom jazierku, tak ich nesmiete vyzdvihnúť a brať si ich so sebou, lebo je to jednoducho chránený živočích. Teraz sa zameriame na to, akým spôsobom ich vyradíme z evidencie a aké spôsoby vyradenia by mohli teda. V tomto prípade ako prvé si dáme, že nám 12.3.2018 úhyn, že nám zdochli úhyn počet 20 kusov, zaznačím si to, takže úhyn 20 kusov, do poznámky není veľmi čo dať, maximálne môžete znova zopakovať, že to je úhyn a vec vybavená. 100 minus 20 je zostatok 80 kusov na sklade. 13.3.2018 ten úhyn môže byť aj v prípade, že vám buď zdochla pijavica, v prípade, že vám ušla a už ste ju nenašli, niekde vám vyschla, jednoducho akýkoľvek spôsob takéhoto niečoho, tak si to proste zapíšete. Môže byť ešte nejaká veľmi super špeciálna strata týchto pijavíc, ako že vám ich niekto ukradol, alebo že ste ich stratili pri cestovaní, zavodli ste niekde batožinu a pijavice ste mali v tej batožine, tak to jednoducho všetko tam napíšete, že strata pri nejakej návšteve alebo pri nejakom cestovaní. A to je celé. Ďalší normálny štandardný spôsob, ako ich môžete vyradiť z evidencie, je jednoducho predaj. Tento predaj si zaznačíte spôsobom takým, že povedzme ste už niekedy v minulosti mali nejakého klienta, ktorý na pijavice chodieval, teraz aktuálne sa ošetruje doma sám a on si príde od vás kúpiť na vlastnú spotrebu doma ďalších povedzme 30 kusov. Tak si to tu napíšete. Predaj 30 kusov a napíšete si meno, že je to Jožko Pijavičiar. Jeho meno a jeho bydlisko, poviem príklad, Stráňavy 23, Žilina, vec vybavená. Takýmto spôsobom si zaznačíte predaj. Takže zaznačíte si dátum, predaj, počet kusov, koľko ste predali a komu, meno a adresu. Ostatné údaje nie ste povinní viesť. 80 minus 30 je zostatok na sklade 50 kusov. Ďalší spôsob, akým môžete tieto pijavice vyradiť z evidencie, je samozrejme, že vy môžete tieto pijavice darovať niekomu, že po vás tieto pijavice môže niekto zdediť a tak ďalej. Ale ten najčastejší spôsob, ako partneri, ktorí pracujete s pijavicami a prikladáte ich priamo v salone, tak poviem príklad, že 17.7.2018 ste celý deň prikladali pijavice, tak si poznačíte použitie pijavíc s tým, že tieto pijavice ste v zásade nepredali, ale viac menej ste ich teda použili v rámci svojej prevádzky a tieto pijavice
Následne po použití ste usmrtili spôsobom, ktorý je daný Úradom verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Postupy, ktoré sú overené a ktoré sú štandardizované na takéto používanie. Tu nemusíte vypisovať menovite každú osobu. Tu si len dáte do poznámky na prevádzke a nemusíte si zapisovať každú osobu. Príklad. Ráno o 10.00 mi prišiel nejaký Jožko a tomu som priložil 6 kusov. Po 11.00 mi prišiel nejaký Fero a tomu som priložil 4 kusy. Po 12.00 mi prišla nejaká Evka, tej som priložil 10 kusov a o 14.00 mi prišla nejaká Zuzka, ktorej sme priložili 6 kusov. Tento počet za celý deň si zrátam. 6 plus 4 je 10 a 10 je 20 a 6 je 26. Takže do tejto kolónky si označím, tento deň bolo použitých 26 kusov pijavíc. Nemusím písať menovite, lebo som ich usmrtil a ďalej som ich neposúval. 50 minus 26 nám zostáva 24 kusov pijavíc. Títo ľudia, ktorí vlastne spotrebovali pijavice alebo vy ste spotrebovali pijavice na nich v rámci prevádzky, nemusia robiť, nemajú žiadnu povinnosť, ale v prípade tohto predaja Jožkovi pijavičiarovi, tak ten viac menej zo zákona má podobnú povinnosť, respektíve takmer rovnakú povinnosť viesť túto evidenciu ako vy v zmysle ostatných záležitostí a pravidel, ktoré sú dané zo strany Slovenskej inšpekcie životného prostredia. Samozrejme, aj vy môžete pijavice darovať. Poznačite si 19.8.2018 dar 14 kusov. Napíšete meno komu. Tanka Frličková, Bratislava. Zániho ulica 25 a to je všetko. Aj v prípade tohto predaja, aj v prípade tohto daru majú tí dotyční zo zákona vyplývajúcu podobnú povinnosť ako vy. Dopíšame zostatok 24 minus 14 je 10 a to je celá ukážka bežných rôznych zápisov, spôsobov nadobudnutia aj spôsobov vyredenia z evidencie. Raz za 12 kalendárnych mesiacov následne máte povinnosť ísť si dať na miestny okresný úrad, potvrdiť evidenciu vedenia tejto knihy, kde v podstate je to len formalita, viac menej sa na vás na nič nebudú pýtať, iba to jednoducho donesiete, dajú vám tam pečiatku, podpis a idete preč. Platiť takisto nebudete vôbec nič pri tejto návšteve. Takže k tomuto je to všetko. Ak budete mať nejaké otázky ohľadom tejto problematiky, tak ma samozrejme neváhajte kontaktovať a čo budeme vedieť, tak vám veľmi radi poradíme a nasmerujeme vás.